Pestré vlajky v očiach slimákov opísali už v 19. storočí. Skutočná hrôza však vyšla najavo až s makrokamerami. Na spomalenom zábere vidno, ako brócac pulzuje. Pulzuje až 100-krát za minútu a zrýchľuje na jasnom slnku. Vedci porovnali tento rytmus so správaním vtákov. Dokázali, že parazit je prispôsobený videniu slimáka zombie. Využíva farbu, svetlo a pohyb. Je to reklama na vlastnú pascu. Príroda stvorila dokonalého režiséra strachu. Drobný červ prinúti slimáka stať sa živým majákom. Stane sa aj potravou pre vtáky. Toto všetko sa nedieje kdesi v džungli, deje sa to priamo na zemi, v našich záhradách a parkoch. Toto je kanál Pozemské tvory. Prihlás sa na odber. Uvidíš viac podivných bytostí, o ktorých si ani netušil. Ahoj! Všetky videá nájdete na YouTube kanáli Pozemské príšery.